Ahoj priatelia, chcela by som nahrať iba veľmi krátke videjko o tom, ako funguje Aromatouch terapia. Takže moje meno je Saša alebo Alexandra, som masérka a terapeutka v Trenčíne, nájdete ma pod názvom Terapie Alexandra. Mám teda salón a venujem sa masážam, terapiám tela i duše. A dnes by som vám chcela povedať o Aromatouch terapii od firmy doTERRA, ktorú robím už vlastne viac ako 2 roky a som za ňu veľmi vďačná. Je to veľmi prospešná technika na viacero úrovni, nielen na fyzickú, ale veľmi pomáhajú tie oleje i na psychickú pohodu a naozaj veľmi ju rada používam. Čiže používa sa 8 olejov od firmy doTERRA. Je to špecializovaný postup, ktoré oleje, akým spôsobom, akými ťahmi sa aplikujú na chrbticu a na chodidlá. Kto náhodou nemôže alebo nechce chodidlá, je tam eventuálne možnosť aplikovať na dlane. Okolo našej chrbtice sa nachádza miecha, je tam teda veľa nervových zakončení a olejčeky sa postupným nanášaním dostávajú do tela cez pokožku, do všetkých systémov tela a krásne si to telo dokáže zmanéžovať tak, že si roznesie priamo tam, kde v tej chvíli sú najviac prospešné. Je to terapia, ktorá je vhodná aj pre detičky a takmer pre všetkých, ktorí majú inak kontraindikácie na klasickú masáž. Dostane sa vám úľavy nielen na fyzickom tele, čo sa týka svalovo-šľachového aparátu, ale teda ako som spomínala, oni sa dostávajú tie prospešné látky z esenciálnych olejov dovnútra do tela a sú veľmi nápomocné pre rôzne skryté zápaly a je to fajn napríklad ju absolvovať aj na také doliečenie po nejakom prípadnom ochorení, chrípke a tak ďalej. Takže pôsobí na viacero úrovní. Tie olejčeky príjmame aj dýchacím systémom počas tej terapie, nakoľko sú voňavé. A mám s touto Aromatouch terapiou veľmi dobré skúsenosti. Teda na viacerých úrovniach. Trebárs, aj keď mi niekto prišiel, že ho ofúklo, bolí ho krk, že je taký seknutý, tak som používala rada túto terapiu a ešte v kombinácii s telovou sviečkou a mala som teda dobré ohlasy. A keby som ešte mohla teda vymenovať tie oleje, tak je to zmes Balance s levandulovým olejom, to je taká prvá dvojica na také uzemnenie, na harmonizáciu prvotnú toho tela. Balance je zmes olejov, ktorá obsahuje aj mne veľmi blízke kadidlo, ale treba to zažiť. Nie je to vyslovene čisté kadidlo, ale to kadidlo je veľmi silno protizápalové, takže je to olej pravdy a používa sa na veľa spôsobov, ukludňuje aj psychiku. Levandula na spánok, na prípadnú depresiu a na rôzne, napríklad aj pre pokožku je levandula veľmi dobrá. Ďalej benefity z dvojice olejov Tea Tree olej a On Guard, alebo teda taká ochranná zmes. Sú pre mňa teda také 2 protizápalové oleje, ktoré fakt pracujú vo vnútri s rôznymi prípadnými buď dokončujúcimi sa zápalmi, ktoré už možno navonok ani nie je vidno, ale vie to podporiť jednoducho tú imunitu. Ďalšia dvojica je vyslovene ten svalovo-šľachový aparát a to je Aromatouch olej a D+, sú to zmesy olejov a cítiť ich veľmi, najviac za peppermintou, eukalyptom, takže to je na tie svaly, šlachy, kĺby, pohybový aparát a posledné 2 oleje sú už na také vzprúženie, je to peppermint a
divoký pomaranč a tieto sú zase takými fakt, že sprúžovačmi pre mňa, ktoré urobia takú pomyslenú bodku za tou terapiou. Čiže príďte vyskúšať, myslím, že neoľutujete. Ak by ste sa radi objednali, tak sa objednáte najlepšie telefonicky, alebo mi môžete napísať správu do Messengeru, alebo prípadne SMS-ku a ja vám potom prezvoním naspäť. Takže želám vám krásny deň a verím, že sa vidíme na budúce zase pri nejakom fajn videjku. Ahojte.